Vítam vás pri 10. kodovacom súboji na stránke CodeFights. V rámci série programujeme s Yetim. Čaká nás level počet spoločných písmen. Máme dva reťazce a máme nájsť číslo, ktoré určuje počet spoločných písmen medzi týmito reťazcami. Tu vidíme, že reťazec obsahuje iba malé písmena od A po Z. Príklad. Prvý reťazec vyzerá takto, druhý reťazec takto. A výsledkom bude 3, pretože písmeno A je tu, aj tu. Ďalšie písmeno A je tu, aj tu. Takže nezáleží na pozícii toho písmena, len záleží nám len na počte. Písmena môžu byť umiestnené na ľubovoľnom mieste v tých reťazcoch. Tu máme jedno C. Aj tu máme jedno C. Takže výsledkom je naozaj číslo 3. Tak ako to budeme robiť? Ja mám rád také riešenia, kde sa prechádza polom alebo reťazcami iba raz. Tak najskôr si tie reťazce usporiadame podľa abecedy a potom začneme prechádzať jedným z reťazcov. Napríklad si nájdem nejaký príklad, kde sú trocha dlhšie reťazce, tak napríklad tento. Tak budeme mať reťazec ABCA A B C A a druhým reťazcom bude X Y, Z a B a C. B a C. Tak najskôr si tie reťazce usporiadame podľa abecedy. Tak z prvého reťazca teda dostaneme AA, BC. Z druhého reťazca dostaneme ABC C a XYZ. Tak začneme porovnávať prvé písmeno z tohto reťazca s prvým písmenom z druhého reťazca. Keď sa tie písmena rovnajú, tak vtedy si budeme to počítadlo zvyšovať o 1. Tak máme jednu zhodu. Zvýšime pri obidvoch reťazcoch ten index o 1. Tu dostaneme Ačko, tu dostaneme Bčko. Nerovnajú sa, Ačko je menšie ako B. Vtedy zvýšime index iba pri tom prvom reťazci. Porovnávame Bčko s Bčkom. Keď sa rovnajú, zvýšime počítadlo a ideme ďalej. Máme tu Cčko, aj tu máme Cčko. Vždy, keď nastane rovnosť, vtedy zvyšujeme indexy pri obidvoch reťazcoch. Cčko sa rovná Cčku, takže budeme mať ďalšiu zhodu. A keď dojdeme na koniec reťazca, tak už nemá ďalej zmysel hľadať, pretože nemá sa čo s čím rovnať. Je to jedno, či skončíme pri tomto reťazci, alebo pri tomto reťazci. Toto bol taký špeciálny príklad, keď sme zvyšovali index pri hľadaní iba pri tomto prvom reťazci. Ale môže sa stať, že budeme zvyšovať indexy pri druhom reťazci. Vždy najskôr porovnávame, či písmeno v prvom reťazci na danom indexe je menšie ako písmeno v druhom reťazci na danom indexe. Ak to bude pravda, tak budeme zvyšovať indexy iba v tom prvom reťazci. Ak to nebude pravda, tak zistíme, či písmeno v druhom reťazci je menšie ako písmeno v prvom reťazci na zadanom indexe. Ak je to pravda, tak budeme zase zvyšovať indexy iba v tom druhom reťazci. A jedine pri zhode zvyšujeme indexy súčasne v obidvoch reťazcoch.
Tak najskôr musíme tieto reťazce usporiadať. Usporiadať vieme pole. To znamená, že musíme tieto dva reťazce najskôr premeniť po písmenách na prvky pola. Ukážeme si to najskôr v konzole. Tak dajme tomu, že máme reťazec Q, ktorý bude obsahovať písmena A, S, C, D, E, E, F, A, A. No a chceme to usporiadať, tie písmena podľa abecedy. Ako to urobíme? Tak najskôr si ten reťazec premeníme na prvky pola. Dáme Q, split, a tu dáme tesne vedľa seba dva apostrofy. Tým dostaneme reťazec rozdelený do prvkov pola. Potom použijeme metódu usporiadaj, ktorá funguje iba s polom, preto sme ten reťazec premenili na pole. Už máme pole, ktorého prvky sú uspradané podľa abecedy a chceme dostať späť reťazec, tak použijeme metódu spoj. A opäť ako argument budú dva apostrofy tesne vedľa seba, nedávam medzi nie žiadnu medzeru. A vidíme, že sme dostali reťazec, ktorého písmená sú usporiadané podľa abecedy. Takže si vytvoríme dve premenné, ktoré budú obsahovať už tie reťazce usporiadané podľa abecedy. Prvý bude U1 bude zodpovedať usporiadanému reťazcu z reťazca S1 a U2 bude zodpovedať usporiadanému reťazcu z reťazca S2. Používam tú deštrukciu, toto nie je pole, to je syntax, ktorá mi umožní priradiť do premenných U1 a U2 prvky z pola. Pretože aj tieto dva reťazce vložíme do pola. To kvôli tomu, aby som nemusel opakovať dva razy ten istý postup, ktorým získavame z reťazca usporiadaný reťazec. Ten postup sme si ukázali pred chvíľou v konzole. Takže vložíme tie dva pôvodné reťazce do pola a na pole môžeme zavolať metódu map. No a pre každý prvok tohto pola urobíme nasledovné, že hodnotu prvku toho pola zmeníme tak, ako sme videli pred chvíľou v konzole, to znamená na ten reťazec najskôr zavoláme metódu split, čím ho rozdelíme do prvkov pola. Pole už dokážeme usporiadať podľa abecedy a potom nakoniec zmeníme to pole na reťazec. A tým budeme mať v premenných U1 a U2 usporiadané reťazce s reťazcov S1 a S2. Keď to budeme mať, tak ideme prechádzať tými reťazcami. Použijeme cyklus for a použijeme tu iba dva parametre. Nie je nutné použiť všetky tri. Použijeme tu inicializáciu i bude na začiatku 0 a je bude 0. Bodkočiarka. Budeme prechádzať tými reťazcami, pokiaľ nedojdeme na koniec. To znamená, pokiaľ i bude menšie ako dĺžka reťazca U1 a súčasne, takže použijeme dvakrát end a súčasne je bude menšie ako dĺžka toho druhého reťazca. A teraz musíme na konci bodkočiarku. Tú inkrementáciu tu nedáme. Inkrementovať budeme iným spôsobom v cykloch while alebo v podmienke if. Takže pokiaľ i nám bude označovať
index pri prechode tým prvým reťazcom. Takže pokiaľ i je menšie ako dĺžka toho prvého reťazca a zároveň písmeno toho prvého reťazca na danom indexe je menšie ako písmeno na danom indexe v druhom reťazci, tak budeme index zvyšovať o 1. Ak to už nebude pravda, to znamená, ak prvok v tom prvom reťazci bude buď väčší ako prvok v druhom reťazci, alebo rovný, tak vtedy ten cyklus ukončíme a ideme zisťovať, či teraz nie je menšie to písmeno v druhom reťazci. Pokiaľ J je menšie ako dĺžka toho druhého reťazca a zároveň písmeno v tom druhom reťazci je menšie, tu má byť dvojka, druhý reťazec, je menšie ako písmeno v tom prvom reťazci, tak teraz musíme zvyšovať indexy, musíme sa posúvať v tom druhom reťazci. Keď už nebude platiť ani táto podmienka, tak ak sa tie písmena budú zhodovať, to znamená, ak písmeno v prvom reťazci na indexe I sa rovná písmenu v druhom reťazci na indexe J, tak vtedy pridáme do počítadla 1. To znamená, musíme si zvoliť niekde to počítadlo. Mohli by sme ho dať aj do tohto cyklu for. Tak dáme počítadlo rovná sa 0. Počítadlo zvýšime o 1 a zvýšime o 1 aj tie indexy. I aj J. Aby sme zistili, či sa náhodou nerovnajú aj ďalšie písmena. No a nakoniec vrátime to počítadlo. Pustíme testy. U1 nie je definované. Tu mám chybu. Tu má byť. Porovnávam druhý reťazec s prvým. Do konzoly dám vytlačiť, dajme tomu, ten usporiadaný reťazec U1. U1 nie je definované stále. Na riadku 4. Táto zátvorka sa tu kde vzala. Pustíme ešte raz testy. Dám preč tento return. Skontrolujeme zátvorky. Tejto zátvorke by mala zodpovedať táto zátvorka. Tejto zátvorke chýba mi tu jedna zátvorka. To musím presunúť mimo ten cyklus for sem. A tu by mala byť ešte jedna zátvorka. Takže tejto zátvorke zodpovedá táto. Tu máme cyklus for. Tejto zátvorke zodpovedá táto. Spustíme testy. Prešli sme testami. Dáme odoslať. A pozrieme si našu novú hodnosť. Máme 3 hviezdičky. V našom okolí nie je riešiteľ JavaScriptový. Tak prejdeme hneď do prvej desiatky. A tu máme na 3. mieste Američana. Vidíme tu vtipné riešenie s využitím regulárnych výrazov. Najskôr v cykle prejdeme všetkými písmenami toho prvého reťazca.
A v druhom reťazci, ak toto písmeno nájdeme, tak ho nahradíme vykričníkom. Ukážeme si najskôr túto prvú časť v konzole. Alt Command J. Vytvoríme si nejakú premennú R ako reťazec, do ktorej vložíme písmena. Budeme chcieť nahradiť písmeno A vykričníkom. Urobíme to tak, že zavoláme metódu nahrať a tu dáme do zátvorky najskôr, čo chceme nahradiť. Chceme nahradiť v našom prípade písmeno A a chceme ho nahradiť vykričníkom. A výsledok si uložíme opäť do tej istej premennej. Tak vidíme, že prvé Ačko sa nahradilo vykričníkom. Zavoláme túto metódu znova. Nahradené druhé Ačko, tretie Ačko a štvrté Ačko. Takto funguje tá metóda nahrať. My samozrejme nebudeme nahradovať len Ačka, ale budeme nahradovať písmena, ktoré nájdeme v prvom reťazci. Môžeme si to ukázať ešte na nejakom teste, dajme tomu test 4. Ten je príliš jednoduchý, skúsime test 5. Aj ten je jednoduchý. Najlepšie nám poslúži tento prvý test. Takže prechádzame týmto prvým reťazcom. Máme tu Ačko. Hľadáme, či sa Ačko nachádza aj v druhom reťazci. Nachádza sa. Tak prvý výskyt Ačka nahradíme tým vykričníkom. Prejdeme na druhý prvok Ačko. Nájdeme ho, nahradíme toto Ačko vykričníkom. Bčko nenájdeme, Cčko nájdeme. Takže keď spustíme tento program pri týchto reťazcoch, tak v S2 bude vykričník, Dčko, vykričník, vykričník, Ačko. Kopírujeme si ten program a prejdeme k našemu riešeniu a nahradíme naše riešenie týmto riešením, ktoré využíva regulárne výrazy. Skúsime si toto zakomentovať a dáme si len výstup S2. Spustíme testy a vidíme, ako sa tie zhodné znaky nahradili vykričníkom pri hociakom teste. Tu sa nám nahradili prvé 4 Z-ka vykričníkom. Potom už stačí počet tých vykričníkov spočítať a máme počet zhodných písmen. To spočítanie sa tu urobilo tak, že sa použil ten regulárny výraz a ten regulárny výraz v tejto ranatej zátvorke znamená, že všetky znaky, ktoré nie sú vykričníkom, z toho pola odstraníme. Takže nám zostanú len vykričníky, no a potom si zistíme dĺžku tohto pola. Môžeme si to ukázať ešte aj takto, že dáme preč tú dĺžku a spustíme testy. Vidíme, že nám to zostávajú len vykričníky. A tie vykričníky potom stačí spočítať. Preto je tam to length. Môžeme si tie regulárne výrazy pozrieť na stránke regex101 a môžeme si zadať ten regulárny výraz. Takže keby sme hľadali vykričník, tak sme napísali takto. Dáme si nejaký vzorový text. Máme globálne vyhľadávanie, takže máme 3 zhody. Keby sme to globálne vyhľadávanie dali preč, tak nám nájde len prvú zhodu.
My chceme nájsť všetky zhody. Takže my nechceme hľadať vykričníky, my chceme hľadať presný opak. Tak si zvolíme skupinu. Skupina má takúto značku, dve hranaté zátvorky. A opak urobíme pomocou tohto znaku, tejto striežky. A už vidíme, že nám to vyhľadáva všetko, okrem vykričníkov. Končím túto lekciu, kde sme našli zaujímavé riešenie v prvej desiatke s využitím regulárnych výrazov.